Všetci vnímame, že Slovensko ide od jednej vládnej krízy k druhej. Dokáže hnutie Republika vládnuť bez týchto negatívnych javov, bez nejakých hádok a hašterenia? Samozrejme, že áno. Kedy ste mňa konec koncov videli nejak kričať alebo nejak nervačiť na nejakých verejných podujatiach alebo verejných zhromaždeniach? Áno, niekedy sa nahnevám, spravodlivo aj ja, keď sú nejaké protesty alebo nejaké verejné demonštrácie napríklad proti covidu, proti tým obmedzeniam, alebo keď sme protestovali za mier proti dodávke zbraní na Ukrajinu a podobné veci. Vtedy áno, vtedy sem tam človek niekedy zvýši hlas. Ale v normálnych diskusiách a normálnom správaní sa snažím vystupovať skutočne tak, ako sa slúšia a patrí. A presne tak sa správa aj hnutie Republika. My sa snažíme robiť politiku síce razantne, ale na druhej strane slušne. Tak, aby to bolo vyvážené, aby sme vedeli komunikovať s našimi politickými partnermi, s koaličnými partnermi vo vláde, ale zároveň vedeli dostatočne rázne a razantne povedať nie nezmyslom z Bruselu, nie progresívnym ideológiám, nie diskriminácii bežných slovenských občanov a nie všetkým tým hospodárskym sankciám a hospodárskym nezmyslom, ktoré likvidujú našu ekonomiku a likvidujú našu životnú úroveň.